Za všetkým stojí manažér. Keď sme sa prišli večer ubytovať do hotela, privítal nás tam veľmi prísnym pohľadom starší pán a povedal občianske preukazy. Zistil som, že mám pri sebe len vodičský. Tak mu hovorím, moje meno je Peter Urbanec, pozrite, tu je môj vodičský preukaz a pozrite sa do softvéru, ja už som u vás spal minimálne 10 krát. A on na to, nie, potrebujem občiansky. Poprosím vás, pozrite sa do toho počítača, som tu stály host, uvidíte, nájdete ma tam. A na to on mi povedal, doslova ho citujem, nerobte problémy, choďte do toho auta, doneste si ten občiansky. Vtedy aj tá formulácia vo mne vyvolala skutočne emócie, kedy mu hovorím, prosím vás, viete otvoriť ten softvér? A on vravil, neviem ho otvoriť a doneste občiansky. A hovorím, aha, takže vy neviete otvoriť softvér, tam je problém. A vtedy som si uvedomil, Peter, prečo ubližuješ tomuto staršiemu človekovi? Skúdnil som sa, odišiel som do auta a ten občiansky som doniesol. Naozaj ma to mrzí, že som na vás vybehol, lebo bol som unavený z cesty a mrzí ma to. Krásny večer vám prajem, nech vám rýchlo ujde služba. Toto som potom urobil, lebo som si uvedomil jednu vec, že ten človek za to nemôže. On za to nemohol. Za to mohol manažer. Že ho nepripravil, že tam akceptoval, že ten človek sa bude chovať tak, ako sa choval.